Najväčšou čarodejkou na svete je bez pochyby samotná matka príroda. Jasným príkladom je aj Národný park Slovenský raj. Rieka Hornát, ktorá pramení na úbočí Kráľovej hole, v priebehu tisícročí tu do vápencového podložia vyrila asi najznámejší kaňon v strednej Európe. Má názov Prielom Hornádu a je dlhý 16 kilometrov. Udialo sa to tak, že vlastne ten Hornát prakticky tiekol na úrovni dnešnej Hornátskej kotliny a tá vlastne platňa Slovenského raja Vápencova sa postupne dvíhala a Hornát sa postupne do nej zarezával, keďže ten vápenec je mäkký, tak vlastne týmto javom sa vytvoril kaňon, ktorý má steny vysoké 150 až 200 metrov. Pri vstupe do tunajšej divokej prírody vás privíta drevená soška Panny Márie, ktorá sa na toto miesto vrátila po 50 rokoch. Opäť drží ochrannú ruku nad každým návštevníkom. Kým sa však dostaneme ďalej, vrátime sa o niekoľko desaťročí späť. Rieku Hornát ľudia využívali od nepamäti. Začiatkom 19. storočia jej korytom splavovali narúbané drevo. Posledný splav dreva bol v roku 1953. V 20. rokoch 19. storočia sa začalo s postupným sprístupňovaním rokliny s názvom Prielom Hornádu. Drevené lávky vystriedali kovové traverzy, mostíky, reťaze a stúpačky. Diery na osadenie bezpečnostných prvkov tesali do kameňa ručne. Prvú motorovú vŕtačku dostala horská služba až v roku 1970. Takže si viete predstaviť, aké to bolo namáhavé. Dnes nesie táto trasa názov Chodník horskej služby. Je tu 9 úsekov so stúpačkami, 400 metrov reťazí v strmých skalných stenách a 7 kovových lávok a mostíkov. Prvý zaznamenaný prechod prielomom Hornádu je z februára roku 1906. Vtedy sa vlastne podarilo počas zamrznutého prielomu Hornádu tým prvým nejakým turistom v tom dnešnom slova zmysle prejsť celý prielom Hornádu a vlastne vidieť, ako vyzerá zo spodu ten kaňon. Toto je jediná dochovaná fotografia prvého splavu prielomu Hornádu, ktorý sa uskutočnil v júni 1906. Trvalo im to 2 dni a medzi pristátie mali na mieste, ktoré dnes voláme Letanovský mlyn. Začiatkom 19. storočia tu ešte stál drevený mlyn, ktorý postupne prebudovali. Fungoval do roku 1927, kedy vyhorel a už nebol obnovený. Dnes je tu rekreačná oblasť s občerstvením. Bolo tu v prielome Hornádu viacero mlynov. Jeden z týchto mlynov bol v Letanovskom mlyne. Tento mlyn prakticky fungoval od stredoveku až do roku 1925, keď vlastne tá výroba pravdepodobne už nebola nejaká zaujímavá, rentabilná. Vlastne odtedy ten mlyn zanikol. Možno si nejakým spôsobom počká na svoj čas nejakej obnovy a možno raz bude sa podobať aj na niečo, ako poznáme trebárs z Klačianskej doliny. Približne v strede kaňonu prielomu Hornádu sa nachádza historicky známe miesto Letanovský mlyn. V minulosti tadiaľto viedla cesta na kláštorisko ku kláštoru Kartuziánov. Vlastne prechádzalo sa cez kamenné premostenie, ktoré slúžilo až do vojnového obdobia, kedy ustupujúca nemecká armáda v roku 1945 tento krásny kamenný kartuziánsky most vyhodila do povetria, aby vlastne nebol prístupný pre partizánov. Vernú kópiu pôvodného originálu dal postaviť miestny urbariát v roku 1995. Rieka Hornád má aj iné tajomstvá a prekvapenia. Bohatý život je na Lopúchovom ostrovčeku, kde svoj rajón kontroluje nosánik. Ani samička Fúzača sa nenechala vyrušiť pri svojej bohumilej činnosti,
Kladenie vajíčok. Avšak, ak chcete odkryť čo najviac tajomstiev prielomu Hornádu, musíte vstúpiť do jeho chladných vôd. A keď si kúpite rybársky lístok, možno sa vám podarí aj takýto pekný úlov. Predstavujeme vám pána týchto vôd. Pstruha potočného. Hej, tam máme rybu. Ha. Na objavovanie v prielome Hornádu je však toho oveľa viac.